Ahoj, volám sa Laco, mám 45 rokov. V L-Bike cyklocentru, ktoré je zároveň aj Shimano Service Centrum, pracujem už vyše 20 rokov. Najväčšia výzva pre mechanika je jednoznačne správne identifikovať závadu na bicykli a následne ju odstrániť tak, aby bicykel bol v 100% stave. Na servisovaní bajkov ma baví jednoznačne ten dosiahnutý výsledok, keď bicykel zákazník prinesie nejakou vadou alebo nefunkčným komponentom a následne keď ho odovzdám v 100% funkčnom stave. Láska k bicyklom sa u mňa prejavila približne pred 30 rokmi, keď som sa začal aktívne venovať cyklistike, a to rôznym disciplínam ako je cyklokros, horská cyklistika, príležitostne aj cestná cyklistika. Jazdím aj na elektrobicykli s pohonom Shimano EP8, ktorý je momentálne jedna z najlepších typov pohonu. Mám rád aj cesťák s elektrickým radením Shimano Ultegra Di2. Mám veľa nezabudnutelných zážitkov, čo sa týka bicyklovania. Jeden z takých najvýznamnejších bolo dvojmesačné sústredenie vo Francúzsku, kedy sme sa pripravovali na slovenský pohár v horskej cyklistike. Aktívne jazdím len tak momentálne na hobby úrovni, to znamená najviac výjazdov so synom, manželkou alebo s kamarátmi v rámci voľného času. Na pretekoch sa zúčastňujem len príležitostne, ale vypomáham v triatlonovom klube trénovať deti a juniorov a hlavne na cestnom bicykli. Moje najväčšie cyklistické úspechy sú umiestnenia v slovenskom pohári horskej cyklistike v disciplíne cross country a takisto cyklokrose. Vo voľnom čase chodím hlavne so synom a s kamarátmi po okolí Košic na horskom bicykli na košické traily, ktoré sú veľmi dobre spracované a spravené, takže využívajú ich aj cyklisti z okolia Košic. Do súťaže SSC mechanikov som sa prihlásil preto, lebo je to pre mňa veľká výzva a urobím všetko preto, aby som vyhral. Takže Košičania, držte mi palce.